na znak zmierenia a pokory som vám priniesol taký... No poď, taký malý darček. Ty si myslíš, že keď ja uvidím nejakého vtáka, že... Zmeknem. Ale to nie je hociaký vták, toto je veľmi vzácná kačička ostrolúčka. No, to je ohrozený druh a predstavte si, tak jej hrozí vyhnutie, no. Jaj! To je krásna kačička. No, tak sa pozrite na ten zobáčik. Takú kačičku nevidela. Poď, moja zlatá. Krásna je. Z príroda je zázrak, nie? Zázrak. No ja som šťastný, že ju konečne teda vidíte. Áno, počkej. Tak ale už sa na mňa nemáte. Nie, ospravedlne prijímam. Veľmi si to vážim. Ja sa ti o tú kačičku postaram. Dobre. Dobre. Bude sa volať Adela. Adela Ostrovská. Krásna. No, kutina. No, konečne, krsná. Baníci v šachtách majú väčší luxus ako my tu. A ja som musel žrať bíčie gule. No, vážený, takéto mesko ste ešte nejedli. No, takže, dúfam. Milánkovi stehienko. Nech sa páči. Monika, krydelko. No, ono zase to hovorí, že na veľkosti vtáka nezáleží, ale zase je odtiaľ potiaľ. No, toto povedaj Sašovi. Čo chceš ty, Ríško? Ríško by si dal trtáč. Trtáčik, krásny. Máš? Trtáčik. Je, ten sa rozpadáva. No, milujem rozpadávajúci sa. Tebe dám tiež stehienko, krpec. No. A faserový prsol. Mladému mužovi krásne prsy. No. Pretože ty si ma na toto mesko nainšpirovala. Tak ja mu podám. To ma veľmi teší, ale viete, že ja vôbec nie jem meso. Tak... Ale daj si, prosím. Mňa veľmi teší, že vlastne ty si ma upozornil, že tie chránené veci musíme chrániť. Vážení, my musíme toto mesko zachrániť. Pretože lepšiu kačičku ste ešte určite nejedli. Tak čo, chudí? Výborné. To je jedna báseň, ako to bolo. Výka, úsaka sná. Mladúnka, že? No, to je kačička úplne mladúnka. To je chudí, tak to. Hrozne malinka.